pana komisára, koľko meria jeden okruh? Tak zmerali sme okruh, to prvé meranie bolo také orientačné, takže 656 metrov. Môžeme si to zdokumentovať. Za organizáciu a kde sa objavujú takéto výnimočné výkony? Tak vlastne kniha Slovenských rekordov, ktorá vyšla v roku 2007, to bola publikácia takýchto aktivitách Slovákov. Agentúra Slovenské rekordy alebo kniha Slovenských rekordov si bez inku má najviac informácií. Nájdete to si klikne na stránku www.slovenskerekordy.sk. Tak pri každom rekorde, pri ktorom sa zúčastňujeme osobne, sú vlastne komisári, takže som komisár knihy Slovenských rekordov a zároveň teda zakladateľ knihy Slovenských rekordov. A volám sa Igor Svitok. Jo, na chvíľu uvidíme zo zákruty vychádzať už šťastne unaveného trnavského cyklistu. A dovolím si povedať trnavského cyklistu 21. storočia, pretože svetový rekord zatiaľ žiaden Trnavčan v nejakej disciplíne nedosiahol, aj keď v 110-ročnej histórii trnavskej cyklistiky boli mnohí skvelí jazdci. Spomínal som víťaza etapy na pretekoch mieru Bohdana. 6, 5, 6. Takže 27 okruhov krát 656 metrov. A veľký aplaus pre svetového rekordéra Karola Lipovského. Karol, dosiahol si taký čas, alebo takú vzdialenosť, čo sme ani tajných snov nedúfali. Takže srdečná gratulácia. Gratulácia aj pána Budka, ktorý mu odštartoval tú hodinovku. A poď sem bližšie, Karol, mám síce dlhú šnúru, ale... Príjmi gratuláciu od všetkých tých, ktorí tu boli. Zatieskajte teraz Karolovi, pretože svetový rekord, to sa v Trnave nevidí každú chvíľu. No a moja otázka je, Karol, ktorých 5 minút bolo najťažších dnes? Posledný. Medzi 25. a 30. minútom a posledné 3 kola na ruky. Som nevládal, že kurva som normálne šmýkal. Môžem to skúsiť? Takže šampanské z Karolovi. Dobrý deň, tak dovolte, aby som vyhlásil oficiálne rekord. Dnes sa tu podaril ustanovujúci slovenský. Je to vlastne hodinovka na bicykli na Drezine, ako ste videli, čo to je. Je to aj úctyhodný výkon, sklávam klobúk dole. Okrem toho sa podarilo teda prekonať aj ten svetový rekord. 13660 metrov. Takže blaho. Poželám. Oficiálne hodnota slovenského rekordu je 18 167 metrov. Blahoželám! Takže blahoželám ešte raz do krúcihodný výkon a podstavili ste látku vysoko, kde čo prekonáva. Ja som ho zažil dnes, teda na tejto Drezine nie prvýkrát. Videl som ho aj na časovke, ktorá bola na Jarmok. A už vtedy urobil za 23 minút 6666 a tá trať bola s vetrom síce bočným, tu bol aj do chrbta, aj proti, ale tam boli kopce, tak ja som Karolovi veril, ale 18 km klobúk dolu, absolútne. Veľký výkon. Karol Lipovský, nový svetový rekordér. 13 600 metrov bolo do dnešného popoludnia najlepšie to, čo dosiahol moravský jazdec Křivánek. Ale teraz je už história prepísaná. Posledný potlesk a to už je naozaj bodka pre nás, aby sme zatieskali a poďakovali za tento okamih, ktorými končíme dnešné športové popoludnie. No a Karol teda avizoval, určite sa niekde stretneme, či to bude tu na tejto trati alebo niekde inde. Na jeho plán je 24 hodín na tomto bicykli. Ďakujem. Ešte počkaj, ešte
rozvěci. Dáme potom to tričko? No a potom kdyby mi robí nárošku, tak aby si tam mali s tým tričkom a tak. Mohl je to z roku 2007, takže... Obliekanie do trička. Oficiálny ceremoniál Erik Hirner oblieka Karolovi tričko svetového rekordéra. Dobre si išiel. 18.167. Áno. Ale to je makač.